Patrík Miláčikom u ženskej časti divákov TV Šláger. Aktívny je tiež v tohtoročnom Zlatom šlágri, keď súťaží s dvojicou solových piesní Skús vrátiť ten deň a Keď raz zamávam. Ale aj s dvoma duetami so speváčkou Martinou Krajbichovou. Mám pre vás ten dar a svitá na krajší deň. Ľudo Kašuba tak bližšie predstavuje svoju speváckú kolegyňu z jeho skupiny Kašubovci. Teraz na jar totiž vychádza nový album s názvom Hudba ženie k výšinám od Ľuda Kašubu, na ktorom dostáva priestor aj táto mladá speváčka Martina. Ľudovít Kašuba a jeho 13. účasť v kasíne. Po boku Ľudka Kašubu samozrejme prichádza aj k nám do pesničiek z kasína Martinka Krajbich. Nuž, milí priatelia, veď už si to ani inak nevieme predstaviť. Keď oni dvaja začnú a zaspievajú, tak až potom uvidíte aj vy, milí priatelia, pri televíznej obrazovke, čo tu nastane. Ja srdečne vítam Ľudka Kašubu a Martinku Krajbich. Necítim celkom iný, veď život vnímam viac bez viny. Zbavujem sa tichých tieňov zrád, triumfom verím, nedopustím pád. Vzdávam sa vzdušných záhadkov, nič nepýtam, dám ich bez slov. Nechcem búrky životných dráh, keď je isté, že víťaz je sám. Ideme. Je tu výpredaj mojich vlastných strát. Vzdávam sa ich všetkých takrát. Totálny výpredaj sklamaní, poskladaný sies životný. Kam sa lásky na inzerát, takých by aj bolo tisíckrát. Z najkrajších snov sa preberá kľúč osudu, ja sám v rukách mám. Je tu výpredaj